Chovatelia vedia, že očervenie koní je veľmi dôležitý úkon. Aby ste ho urobili dobre, potrebujete vedieť, akými parazitmi kôň trpí. Dá sa to zistiť rozborom trusu. Druhá vec, ktorú potrebujete vedieť, je hmotnosť koňa. My vám poradíme, ako sa dá zistiť aj bez váhy. Každý chovateľ koní vie, že svoje stádo koní by mal očerviť minimálne dvakrát do roka. Je však tomu naozaj tak? V súčasnosti sa potýkame s veľkým problémom menom rezistencia parazitov. To znamená, že môže prísť taká situácia, že čím viac budeme svoje kone očervovať, tým väčší problém s parazitmi budú mať. Pretože tieto parazity si vybudujú určitú odolnosť voči účinným látkam a tie nám prestanú fungovať. Pre cielené očervenie stáda je veľmi dôležité vedieť teda nielen, aké parazity sa v tom konkrétnom koníku nachádzajú, ale aj to, koľko vajíčok koník vylučuje. Pričom tento údaj musíme vedieť o každom koníkovi z toho stáda. Čiže pokiaľ máme 10-člené stádo, musíme odobrať 10 vzoriek a u každého konia stanoviť, aký konkrétny problém s parazitmi má. Takže na koprologické vyšetrenie, čiže vyšetrenie trusu, potrebujeme približne za hrsť výkalov. Tieto výkaly by mali byť čo najčerstvejšie a vždy musíme vedieť, od ktorého konia pochádzajú. Takto odobratý trus musí byť zabalený v niekoľkých nepriepustných vrstvách, aby sa k tomu nedostal vzduch. A v prípade, že ho nemôžeme hneď poslať na vyšetrenie, tak tento trus uchovávame na chladnom mieste, kľudne môže byť v chladničke. Takéto vyšetrenie nám môže previesť veterinárny lekár, ktorý sa venuje problematike parazitológie koní. Na základe neho nám potom aj určí, aké očervovacie prípravky máme používať, či vôbec ich máme používať a pomôže nám aj zostaviť očervovací plán, ktorý funguje konkrétne na naše stádo. Trus očervených koní obsahuje práve zbytky týchto chemických látok, takže v žiadnom prípade by sme takýto trus nemali používať napríklad na hnojenie. Musíme si uvedomiť, že tie isté látky, ktoré zabíjajú parazity v tráviacom trakte toho koníka, následne účinkujú aj na bestavovce, ktoré sú v pôde. Čiže použitím takéhoto trusu si môžeme zničiť ekosystém vo svojej záhradke, ale teda veľmi ho intenzívne ničíme aj v našich pastvinách. A práve znížením používania chemických látok následne zlepšíme aj ekosystém našich pastvín. Táto kôpka konského trusu je tu približne asi 10 minút a už môžeme vidieť, koľko rôznych bestavovcov sa sem dostalo. Úlohou práve týchto bestavovcov v prírode je, aby tieto kôpky trusu rozkladali. A v prípade, že je tento trus kontaminovaný očervovacou látkou, tak všetky tie vývojové štádia, ktoré by ten trus rozložili, zahynú a tým pádom by sme zničili ekosystém, ktorý by sa nachádzal v tomto priestore. Hovorím, za tých 10 minút už niekoľko druhov much priletelo, máme tu už niekoľko chrobáčikov a veľké množstvo rôznych mikroskopických živočíchov sem dorazí v priebehu niekoľkých hodín. Na očervenie koní sa používajú očervovacie pasty, najčastejšie tá forma vyzerá asi takto. Väčšina pasta v súčasnosti vyrába na 700 kg, pričom na očervovacej paste máme vždy napísané, aké má účinné látky, pretože podľa týchto účinných látok vieme zistiť, na ktoré typy parazitov funguje. Vždy by nám to mal teda doporučiť veterinár podľa toho, akými parazitmi kôň trpí. Následne by sme mali teda vedieť aspoň približnú hmotnosť nášho koňa a tú hmotnosť nadstavíme na dávkovači očervovacej pasty a následne do dutiny ústnej aplikujeme celú tú dávku, ktorá je určená na hmotnosť našeho koňa. Pre správne určenie hmotnosti koňa si zmeráme niektoré jeho telesné miery. Jednou je obvod hrudníka, mieste, kde sa upína podbrušník. U našeho koňa sme namerali 196 cm. A druhou je dĺžka tela od ramenného kĺbu po sedací hrbol. U našeho koňa vyšlo 160 cm. Telesné miery, ktoré sme zistili pri meraní, potom vložíme do vzorca. A to tak, že obvod hrudníka umocníme na druhu, čiže 196 krát 196, vynásobíme to dĺžkou tela 160, všetky miery vždy dávame v centimetroch a vydelíme to číslom 8700, ktoré je vždycky súčasťou tohto vzorca.
Následne vidíme hmotnosť, ktorá je plus minus 20 kg. Čiže koník, ktorého sme merali, váži približne 706 kg. Takýto koník, pokiaľ by dostal pastu na 700 kg a v skutočnosti by naozaj vážil, dajme tomu, až 726 kg, mohol by byť poddávkovaný a práve takto vzniká práve rezistencia na parazity. Očarovaciu pastu vždy aplikujeme do dutiny ústnej koňa, cez kútik a na lícnú stranu. Musíme si uvedomiť, že samotné očervenie len znižuje množstvo parazitov, ktoré sa v tele koňa nachádzajú. Okamžite po ošetrení antiparazitárnym prípravkom sa ten kôň môže znovu nakaziť z vonkajšieho prostredia. Takže veľmi dôležité je znížiť množstvo tých infekčných štádií parazitov v prostredí, v ktorom kôň žije. To docielime tak, že budeme pravidelne zbierať výkaly z boxov, z výbehov, kde sa kôň zdržuje, ale veľmi dôležité je aj odstraňovanie výkalov z pastvín v prípade, že nemáme rozľahlé pastviny alebo nemáme možnosť ich striedať, po prípade prepásať ďalšími zvieratami.